Vznik cirkevného spevokolu v Padine sa neviaže k vzniku samotného cirkevného zboru v tejto osade. Založili ho pred 65 rokmi, kantorom bol Michal Petráš. Tento cirkevný zbor sa nestretával pravidelne, ani podľa potreby, k slávnostiam a cirkevným sviatkom. Pravidelné stretnutia spevokol poriadal od roku 1977, keď ho založil kantor Pavel Ďuriš. Tento zbor sa tak stretával najmenej raz za týždeň. Za pôsobenia Pavla Ďuriša bolo amatérsky nahrané 42 piesní na dvoch audiokazetách. A od založenia spevokol spieval štvorhlasne a pôsobil po rok 2006, keď ho prebral Ján Petráš. Za pôsobenia kantora Jána Petráša sa repertoár piesní obnovil a spievali sa hlavne piesne z evanjelického spevníka. V apríli roku 2012 bolo vydané CD-čko Ježiši môj, zachráň ma, na ktorom je nahraných 19 piesní. Po Veľkej noci roku 2014 Ján Petráš odišiel na Slovensko a vedenie spevokolu prebral kantor Pavel Petrovič, ktorý je stále dirigentom a vedúcim spevokolu. V cirkevnom zbore Padina ako kantorom som už 13 rokov, znamená od 2016 roku. Toto je 13. rok, tak. A 5 rokov ako som sám kantor, ináč sme boli dvaja. Bolo oveľa ľahšie, podelili sme si úlohy. Ján Petráš vám nacvičoval spevokol, ja som mládež a tak. Ľahšie bolo aj služby odohrať aj ono. A poniaľ vám tašol na Slovensku, tak ja sám. A stačím, nie že nestačím, ale troška je obťaženie, ale snažím sa, že by sa to neprimietilo, že chybuje ešte jednak, ale dá sa. Spevokol teraz počíta okolo 25 členov, ktorí ochotne raz týždenne prichádzajú na spoločný nácvik. Za 7 rokov, ako ho nacvičuje kantor Pavel Petrovič, bol aj početnejší a neteší skutočnosť, že neubúda na kvalite. Tento spevokol vznikol pred 7 rokmi, tak povedať, ešte Ján Petráš kým nacvičoval. A no, menilo sa to, jedni odchádzali, druhí prichádzali, niba chceli, ale veľaká, ako tak povedať, veľaká skica ostala. A členov, 25 členov, okolo 25 členov máme teraz, bolo aj 30, aj preko 30, len chat, už aj starší ľudia napustili, aj čo viem, tak, že ostali sme my podmladiv sa troška, aj mladších máme, aj takže okolo 25 členov. Tento zbor je na veky štvorhlase sa spieva, medzi tým sú také pesničky, ktoré si žiadajú len trojhlas. Skrze nejakých vysokých tónov, nízkych tónov, tak aj trojhlas. Ale aj jednak 90% štvorhlas je. Tak mám pocit, že môžeme poslúžiť ako príklad, že je to naozaj krásne aj že na nás mladších zostáva toto všetko a ak sa nebudeme zapojovať my mladší, tak môže toho nebyť pozdejšie a bude nám to potom ľúto, lebo nebudeme mať čo nechať ani týmto mladším generáciám, čo idú za nami. Stop!
2012. roku sme začali spievať, my ako mladšie trošku, takže 7 rokov ako spievame tu. Rada mám zborovú hudbu, chcem spievať a rada aj počúvam zborové hudby, vystúpenia ostatných spevokolov, vôbec vážnej hudby, alebo kde sa spieva zborový spev. Podnietilo ma ako duchovné občerstvenie a spoločnosť, ktorú máme tu v tomto našom spevokole. Ako mladšie sme začali chodiť do kostola na hlavné služby v nedeľu. A sme voľade pocítili, že ako môžeme trochu viac, že chceme spievať, rady spievame, oslavujeme Pána, tak sme dali ten prvý krok, aby sme zišli do spevokolu, aj sa nám to zapáčilo a s tými staršími sme sa dobre zosúladnili. Čo ich podnieťuje? Ja myslím, že aj táto láska ku slovu Božiemu, lebo tu nie je len spev, tu je aj slovo Božie, znamená, tu čak ide aj so spevom, ide aj zo slova, čak. Takže to aj potom dosť bolo 2-3, že by sa pripojili tomu spevokolu a už išli druhé kamarátke, to sa im zapáčilo, takže my tu nehľadíme len baš cvičiť, nacvičovať, ale troška sa aj družiť. Uvariť si kávičku, pozovárať sa a tak troška nažart si to, najľakšie si zobrať, takže asi je to. Ja som od 2012. roku, teda ako som prišiel do dôchodku a prvá ma moja sesternica zavolala telefónom, že im tak chýba do tretieho hlasu, teda do tenoru, jeden vokál a ja som to prichytil a prišiel som, ešte vtedy bol Ján Petráš vedúci, tak s Paľkom Kantorom som tedy vedľa seba spieval, aj on mi bol taká prvá opora, lebo ja som dovtedy ešte v spevokole nebol, ale sa mi to zapáčilo. A zapáčilo sa mi aj to, že tam, keď sme odišli, sa rozprávalo aj o slove Božom a spievali sa pesničky a do kraja, keď sme zakončili, tak sme si vypili kávu, ak mal niekto narodeniny, tak doniesol nejaké sladkosti a tak sme sa aj hodinu, dve babili. Samý počiatok bol taký, že ako no nebolo nám všetko jedno, lebo krásne nám to znelo, keď v kostole spevokol spieval. Tak, troštička sme mali trému, ale dobre nám to išlo aj všetko ďalej, tak ako novie členky, noví členovia, aj ako dobre sme to my sa zhrnuli aj. Tak, cíti sa tá láska medzi nami aj. Proste to potom ide samé z nás, že. Počiatku, keď som prišiel, tak to bolo tak povedať, ako voľa, ako baš sa mi veľmi nepáčilo. Ja som prvo spieval spevokole, takže som bol člen spevokolu, vedúci bol Ján Petráš, čo? Tak mi to voľa, ako ja som si hútal, že to z môjho hlasu, že to tak znie voľa, ako ono čudne. Ale Ján, keď odišiel, ja toto teraz ma čaká robote. Vedel som čo, ale už som povoľak ja prišiel, znamená vyklesnil som tú cestu. Podľa mňa, ako by to malo znieť, ešte je to ni
to, čo by som ja chcel, ale spokojný som. Ja to vidím tak, že tu na nie to profesionálni speváci, to na čisto, ale ako amatéri, to je za amatérsky, ak hľadíme Petorka. Veľmi to pekne znie. A žiaľ Bohu, že sa nepripojajú viac tí noví. A zase tak aj hľadíme, že nemôže byť ani veľa, že by sme išli na kvantitu, ale my si bude aj voľaký kvalitét. Tak ja si myslím, že toto je výborné. Repertoár piesní sa postupne rozširuje aj na piesne z iných prameňov, ako je evanjelický spevník. Po celú dobu jestvovania spevokolu sa práca sústreduje na pravidelné stretnutia a vystúpenia v domácom cirkevnom zbore pri rôznych príležitostiach, ako sú slávnosti, sviatky, sobáše a pohreby. Nacvičených je to drahne. Spievajú sa tak povedať, zväčša zo spevníka, tohto, čo sa spieva evanjelického spevníka. Je to veľa čo aj z mládežníckého spevníka, sme im akohať tak si požičali, čak. Je to troška z vážnej hudby máme, ako sme nacvičili, ale zväčša zo spevníka. Z každej príležitosti, vlastne každej cirkevnej sviatke máme báľom eno 10 piesní z každej príležitosti, znamená kráčom, veľká noc a tak ďalej. Znamená, z každej je to poviac. Zúčastňujeme sa na každých sviatočných službách a čo najviac zúčastňujeme sa aj na sobášach, čak na sobášach, kde nás zavolajú, a väčšie nás volajú, tak tam. Ale žiaľ aj na pohrabách, aj to myslíme, aj to je zložka života, takže aj tam sa zúčastňujeme. Spevokol sa zúčastňuje aj stretnutí spevokolov, ktoré bývajú jednak celocirkevné, každých niekoľko rokov, a posledné roky aj regionálne, čiže stretnutie spevokolov banátskeho seniorátu. Takmer každý rok konáme aj tzv. Medzizborové návštevy, na ktorých spravidla vystupuje aj spevokol s niekoľkými piesňami. Náš spevokol bol aj na návšteve v zahraničí, v Slovinsku v roku 2008, a v tomto roku plánujeme navštíviť Slovensko, zbory v okrese Veľký Krtíš, odkiaľ bol spevokol u nás na návšteve v lani. Boli sme v zahraničí Slovinsku a tuto sme boli na stretnutiach spevokolov. Z počiatku, keď som začala spievať, tak bolo to stretnutie na úrovni slovinských evanjelických zborov. A teraz sme tu po senioriátach v Vojvodine, Bárský, Sriemský a Banátsky, tak viacej teraz v tom Banátskom sa zúčastňujeme na stretnutiach. A tu pekne je počuť aj druhé zbory, ktoré majú nové piesne. Každý spevokol je zvláštny a najvyš ďakujem Pánu Bohu, že mi dal, ako, že by som sa
že by som prišla k spevokolu a aby som tu v tomto malom zbore dala svoju účasť. Spevokol je spoločenstvom pre všetkých, ktorí majú radi spev. Ako hovoria jeho členovia, nie sú žiadni profesionáli, no snažia sa dať do svojich vystúpení srdce a cit. Na skúšky prichádzam tak celkom rád, aj celkom bez akýchkoľvek trémy alebo takého niečo. Na vystúpenia je to už niečo inšie. Vtedy by som chcel, aby sme všetci boli jednotní, aby sme všetci dali maximum od seba a aby sme sa preukázali v tom najlepšom svetle. Často sa nám to veľmi podarí, ľudia sú nám povďační. My sme amatéri, my nemáme za to nejakú úhradu, ale predsa chceme, aby ľudia boli s tým, čo my predniesieme, pokojní a zvlášť, aby sme tie sviatky alebo tú návštevu, keď máme od nejakých druhých zborov, aj vtedy vystupujeme, aby sme urobili krajším. Keď máme proby, tak sa cítime ako jedna rodina, ako jeden taký dobrý spolok, kde naozaj sa Pán Ježiš cíti, že je medzi nami, že ospevujeme ho v piesniach. Aj proste strašne nadšená idem domov s próbou. A zvlášť, keď máme takto vystúpenia, že pred cirkevníkmi, keď sa voľaké sviatky, keď vystupujeme. To, čo je tiež chválihodné, spevokol tvoria prevažne mladší cirkevníci. Avšak vždy sú vítaní aj noví členovia. Dvere sa im stále otvorené. Myslím, že ja som stále za. Čím viac, tým lepšie. Ponieważ mladí, aj s mladými sa ľahšie robí, za to, že oni už vedia, tak povedať, tu voľaký základ hudby. A tí starší, oni spievajú to staroverský voľa, kedy sa to ťahalo dlho, no. Takže tým je troška ťažšie to vysvetliť, aj troška sa aj odstiecham, že hať sa starší odo mňa a tak ďalej. Mada veľa raz aj neoberám, ale za to s mladšíma je ľahšie, oveľa. Vysvetlíš mu, aj to ide, nie je problém. Sa spievalo Strana Sius a ja možno keby mi to voľak to dal teraz zahrať a zaspievať, ja by som to nevedel. To starší kantori, už chudáci nebohy a tak ďalej. Čak aj to bolo tak, pomaly sa to spievalo, oveľa pomenšie, ale teraz sa oveľa tukšie a vidíme aj sám tempo života najtukšie, takže prispôsobujeme sa, ako tak povedať, životu zvonkajšieho, takže tukšie sa spieva, oveľa tukšie a snažím sa, že by sa to zadržalo aj hľadím, že by to bolo muzicky tak, ako by malo byť. Yeah.
Spevokol v Padine vydal 3 zvukové nosiče, na ktorých je nahraných 46 piesní. Kazeta Hospodin je môj pastier, vydaná bola v roku 1998, CD Z hĺbky srdca 5 rokov neskôr a v roku 2012 svetlo dňa uzrelo CD Pane počuj môj hlas, ktorého promócia bola usporiadaná v apríli 2013. Na cvičených piesni súčasný spevácky zbor v Padine má mnoho a niektoré z nich možno čoskoro sa nájdu na ďalšom CDčku. To CDčko vzniklo pred 7-8 rokmi, ešte Jan Petráš to, keď bol vedúci spevokolu. Robí sa na tom, materiálu je to, ja teraz značím troška, že by sa to zľahlo, že by sme troška zapli, ináč každý týždeň balím, raz sa sretneme, takže je to a robíme na tom, že by sa vydalo ešte jedno CDčko. Čo ju teraz sme spievali, prikázanie lásky, je požičená od mládežníku. A máme ešte jednu z evanjelického spevníka, aj jedna ide ako na úvod, keď otec alebo družba vodí mladú k oltáru. Takže to sa tie pesničky za sobáš. Náš cirkevný zbor si prácu spevokolu váži, podporuje ju a prajeme nášmu spevokolu ešte veľa dobre nacvičených a pekne prednesených piesní a nám pôžitok z toho, že ich môžeme počúvať. Zaiste aj dnes platí žalmistová výzva zo žalmu 68, verš 5. Spievajte Bohu, ospevujte Jeho meno, urovnávajte cestu tomu, ktorý prichádza púšťou. Jeho meno je Hospodin, jasajte pred ním.